Čaute ľudia, ja vás vítam nového videa. Dneska tu bude tak troška informačka. Tí, ktorí ma pozerajú a hrajú Clash Royale, bude mať dobrý deň, lebo vyhlasujem turnaj, ktorý sa začne tento pondelok, takže dneska je piatok, takže sobota, nedeľa, pondelok. Názov sa bude volať CZSK. Nie vlastne, názov sa bude volať Trilobit. T-R-I-L-O-B-I-T. A heslo bude k nemu som CZ. Vlastne som SKCZ. Takže takto. S-O-M medzerník SK SK vlastne medzerník a CZ. Takže toto bude heslo k názvu. Ďalej tu pre vás. Áno, GTAčko. Takže vám môžete vyzvať skill, také veci. Na GTAčku sa volám veľmi zložitým menom, takže to vám poviem až keď v komentároch alebo v ďalšom videu. Natočím GTAčko a ukážem vám, aké mám skill. Takže keď sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like. A keď ste tu noví, tak nezabudnite dať odber. Čaute.